A dnes som bola súčasťou kempu mladých podnikateľov, ktoré organizuje už dlhé roky Renátka a Monika. Pre mňa vzácne dve osoby. A hrala som sa dnes na reality show Jama Levová. Každopádne dnes sme zažili také vyvrcholenie celého týždňa, celého kempu, kde si mladí ľudia postupne počas týždňa vypracovali svoj nápad, biznisový plán a dnes nám ich prezentovali. A keď sa hovorí, že čo nám to vyrastá za mladú generáciu, tak po dnešnom dni som absolútne presvedčená, že sa nemáme čoho báť, lebo tie témy a tie plány, ktoré nám priniesli, boli naozaj že fantastické. Ja všetkým držím palce mladým ľuďom, aby naďalej robili to, kde majú tú vášeň, a držím palce Renátke a Monike, aby sa im naďalej darilo organizovať tento kemp mladých podnikateľov a trvalo to ešte roky rokúce.